ktorý má zastúpenie tu na Slovensku, ale to je slovenská vláda, ktorej neverím, takže to budem riešiť skôr cez OLAF v Bruseli. Boli tu použité eurofondy na prístupovú cestu do cigánskej osady, ktorá je trvalý trávnatý porast, nevysporiadané pozemky, falošné C-čkové LVčko a bez územného plánu boli čerpané prostriedky Európskej únie. Z môjho stranu to vidím ako čistý podvod. Nezaoberali ste sa ešte touto vecou? Ako neoprávnené čerpanie prostriedkov Európskej únie. Ja osobne nebudem dávať podnet na OLAF do Bruselu. Ja vám dávam priamu otázku, sú to aj novinári, že či ste sa touto vecou zaoberali, ako mohlo byť čerpanie eurofondov, kde všetci vieme, že buď musia byť vysporiadané pozemky, alebo musia byť uzavreté nájomné zmluvy s vlastníkmi a musí byť stavba v územnom pláne obce. Teraz ten územný plán schvaľujete, popri tom neviem, či tam už tá asfaltka je alebo nie je. Dostala to grant viac na nejakých 600 000 eur. Čiže ja sa vás pýtam, nemáte znalosť o tom, že by došlo vo vašej obci, nevravím, že za vášho vládnutia, ale za vládnutia vašich predchodcov, k neoprávnenému čerpaniu prostriedkov Európskej únie? Ja chcem vedieť priamo vašu odpoveď áno alebo nie, alebo ste sa tým zaoberali. Pozrite sa, v každom prípade tie pozemky, na ktorých vedie tá cesta, to sú vysporiadané pozemky, lebo ináč to je základnou podmienkou, aby sme splnili, respektíve sme sa mohli tejto výzvy nejakým spôsobom účastniť, alebo požiadať nenávratný finančný prostriedok. Čiže keby sme nemali vysporiadané pozemky, tak v žiadnom prípade je to celé pase. Potom ste... Ale k čomu viedla, k akým objektom vedla tá verejná infraštruktúra? K objektom táto výzva je orientovaná vyslovene. Tak sa volá, jej názov je infraštruktúra rómska osada. Čiže tieto peniaze z Európskej únie boli vyčlenené vyslovene na infraštruktúru v rómskych osadách po Slovensku. To nie je len v krásno-ruskom potradí, ale všade. Tieto peniaze sa nedali proste použiť a táto výzva bola vyslovene určená. Ja hovorím, že každou výzvou sú aj podmienky. Viete o tom, že v čase, ktoré je aj teraz potvrdené, že v čase budovania tejto infraštruktúry stála táto rómska osada z veľkej časti na nevysporiadaných pozemkoch? Vedeli ste o tom? Alebo mali ste o tom znalosť? Ja sa len pýtam na neoprávnené čerpanie prostriedkov z Európskej únie, však to určí OLAF v Bruseli. Tam osobne kvôli tejto veci budem písať. A ja sa pýtam vás teraz, aby ste sa mi vyjadril k tomuto, či podľa vás, a tak ako vy máte preberanú túto investíciu s firmom Grandia a celú tú investíciu, je to podľa vás všetko v poriadku zo zákona? To sa pýtam vás. To stačí tak, ako odpoveď kontrolóra. Mám na to externý manažment, ja nie som oprávnený na osobu teraz sa vyjadrovať k tomu. Za to sú platení ľudia, ktorí majú na starosti